Pre toto video som objednal tie najčudnejšie veci z Temu, tak sa na ne poďme pozrieť. Toto je v skutku zaujímavý vynález, nakoľko sa jedná o lyžičku, ktorá je vlastne, dá sa povedať, váha. Ak sa pozrieme dovnútra, tak jediné čo tu je tá lyžička. No a musím povedať, že je naozaj obrovská v porovnaní s normálnou lyžičkou, ale tak proste má v sebe zabudovanú váhu. Má tam niekoľko módov, s tým vlastne, že si to aj vie zapamätať, koľko čo vážilo. A vzadu takto prišlo našťastie aj s batériou. Táto lyžička tak je podľa mňa celkom užitočná, nemám čo viac už k nej povedať, jedine tak som si všimol, že okrem toho, že ti teda zmera koľko gramov má daná vec, tak dokonca takto má vlastne aj odmerku na tekutiny, maximum je 25 ml, ale myslím si, že možno na nejakých cestách sa ti to môže hodiť inak, tak proste nejaké extra využitie to naozaj nemá. Ale pre nejakých ľudí tak to naozaj môže byť užitočná pomocka, napríklad na nejakých cestách, keď si potrebujú odvážiť nejaké jedlo alebo možno aj hocičo iné a nemajú so sebou váhu. Som naozaj zvedavý, ako bude toto fungovať, pretože okrem toho, že tu je fakt dlhý manuál s aplikáciou, tak sa jedná vlastne o čip, ktorý by v sebe mal mať GPS-ko a dokážeš si ho pripnúť napríklad na kľúče alebo na nejakú batožinu. Má tu iba jedno tlačítko, ktorým ho zapneš, je pomerne malý, takže je to aj celkom užitočné a vieš to dať naozaj všade. Takto jedným tlačítkom, ak to podržíš, tak to zapneš s tým, že to zablíka na modro, že to proste funguje. No a potom zase takisto, keď to znova podržíš, tak to vypneš. Tento čip tak je naozaj zaujímavý, pretože je to ako keby napodobenie na AirTagu, avšak to stálo oveľa menej a je to celé z plastu, je to väčšie a teda má to vlastnú aplikáciu. No a podľa návodu tak to máš používať hlavne na batožinu, pretože keď cestuješ, tak aby sa ti náhodou nestratila, keď tam toto budeš mať. Ak sa to pokúsim sparovať s aplikáciou, ktorá k tomu bola, tak vidím, že tu nemám žiadne zariadenie, ale keď to zapnem, tak v aplikácii by som mal dať plusko, no a povoliť hľadanie najbližšieho zariadenia. Našťastie tak je to tu a vyzerá, že to už je vlastne pripojené, pretože jediná možnosť je to odpojiť. V tomto menu tak môžem vidieť aj viac zariadení, ak ich mám. Ja tu mám iba takto jedno. Ak sa pozrieme do nastavení, tak tam nič nevieme urobiť. Keď sa ale pozrieme do odrážky lokácia, tak nemôžem vám to ukázať, ale ukazuje tam mňa ako moju polohu telefónu a následne tak aj červenú značku toho, kde sa práve nachádza tento čip. Ešte taká vedľajšia možnosť je, že ak dám kameru, ktorú zapnem cez túto aplikáciu a následne stlačím tento gombík na tom, tak mi to vlastne iba jednoducho urobí fotku do mobilu. Následne tak už viem iba takto jednoducho odpojiť dané zariadenie a potom ho znova, ak to bude potrebné, pripojiť späť. Za mňa tak proste na batožinu, ako to písali, tak je to naozaj užitočné, pretože ho budeš vidieť vždy a keby sa ti náhodou strátila, tak proste sa nemusíš báť a keď náhodou proste nemáš Apple AirTag, tak táto lacná alternatíva môže pomôcť, ale zase je otázka, koľko toho vydrží a na akú diaľku to reálne aj bude fungovať a s akou presnosťou, pretože teraz takto blízko vedľa mobilu, jasné, že to fungovalo úplne pekne, ale keby to bolo možno, že v inej krajine, tak si nie som úplne istý. Popravde, keď som videl túto vec, tak som ju hneď musel dať do košíka, pretože už iba to balenie je naozaj netypické a zaujímavé. No ako môžeš vidieť, sú tam sluchatka s názvom X15, čo je taktiež netypický názov. Vydržať by mali 18 hodín, 3 hodiny sluchatka plus 15 hodín tá ich case. Tu máš ešte aj nejaké špecifikácie zo zadu. No ak sa pozrieme na obsah, tak máme tu normálne kábel na nabíjanie, no a potom samotné sluchatka, ktoré prišli v naozaj zaujímavom obale, ktorý keď otvorím, tak sa nám to celé rozsvieti a na displeji nám aj ukáže, koľko to má momentálne percent. Ak sa pozrieme na samostatné sluchátko, tak to má tiež nezvyčajný, zaujímavý tvar. Musím povedať, že už iba čisto táto krabička sluchatok ma extrémne zaujala. No a popravde ich tvar je aj dôvod, prečo som ich vôbec kúpil, pretože kto môže len tak povedať, že má case od sluchatok v tvare nejakého draka alebo dračej hlavy. Musím znova oceniť, že proste tie sluchátka nebudú hrať najlepšie, pretože stáli fakt málo, ale to, že proste to má display, kde vidíš na koľko percent teda je nabitá táto case a následne tak je takýto malý doplnok v podobe svetielok, ktoré menia farbu. Je to naozaj veľmi zaujímavé. Proste nemuselo to tam byť, ale vyzerá to dobre. Čo sa týka samotných sluchatok, tak veľmi mi pripomínajú AirPody, s tým ale, že iba ten koniec je na nich naozaj veľmi podobný, pretože tá palička, tá je dosť hrubá a taktiež teda tak svieti. Čo sa týka toho, ako sedia v uchu, tak musím povedať, že je to naozaj dobre. Nemajú na konci teda takú tú gumenú vecičku, aby si vedel nastaviť poprípade veľkosť do ucha, aby ti nevypadávali, ale ja musím povedať, že mi tam celkom sedia a nemám nejak problém, že by mi nepasovali do uší. Poďme ale otestovať ich zvuk. Musím teda povedať, že určite nehrajú najlepšie, nemajú žiadne basy, avšak čo musím pochváliť je, že majú minimálne gesta na tých bočných paličkách, teda klasické zastavenie pesničky alebo vrátenie jej na začiatok.
sa s nimi dá zvládnuť úplne v pohode. Na túto vec som sa naozaj tešil a dúfal som, že to naozaj dorazí v poriadku, pretože to bolo aj relatívne drahé, no a jedná sa vlastne o ako keby lavovú lampu s tým, ale že tam plávu napodobeniny medúz. Ak sa na to pozrieme, tak je to oveľa väčšie ako som čakal, taktiež to pôsobí tak ťažko. Dole tak máme iba gombík na zapnutie a menenie módov, taktiež tak tam vidíme dve chobotničky, takéto gumené, jedna modrá, jedna žltá, asi by tam proste tak pekne sa odrážalo medzi nimi svetlo. Následne tak tam je kábel, ovládač, teda dajú sa tam meniť rôzne farby a rôzne prelinanie farieb, no a potom samostatná kapsula, ktorá nám bude slúžiť ako akvárium, kde to vlastne všetko bude fungovať spolu. Toto bola popravde zo všetkého úplne najdrahšia vec, ale najviac na ňu teším, pretože je to niečo ako mini akvárium, kde teda tak budem mať takéto fejkové chobotnice, ktoré by mali vlastne byť ešte podsvietené vo vode a s tým, že tu na dole je nejaký motorček, tak budú chodiť hore a dole a proste pri počítači v tme, tak by to malo vyzerať fakt super, čiže ja si myslím, že to netreba nijak zdržovať a poďme to otestovať. Ešte predtým ale nezabudni dať odber, pretože sa blížime k 50 000. Ďakujem. Podľa návodu tak mám túto lampu najprv naplniť vodou do polovice, aby som ju vyplachol, no a následne tak úplne doplná s tým, že je tam ešte jeden dodatok, že musím dať do tej vody 2 až 3 kvapky nejakého čistiaceho prostriedku. Aj tieto chobotnice mám ním potrieť. Neviem teda úplne kvôli čomu, či aby to lepšie plávalo, alebo aby to proste prečistilo tú vodu. No každopádne písali tam aj, že na prvý pokus to nemusí vyzerať úplne dobre, ale po čase to snáď bude dobre, takže poďme to otestovať. Urobil som teda všetko, čo som mal, medúzy tak mi tu už pekne plavú, no a teraz tak to treba iba takto prikryť a skúsiť zapnúť. Mám tu k tomu takto dostatočne dlhý kábel, ktorý vzadu zapojím. No a teraz úplne neviem, či mám iba stlačiť tlačítko na zapnutie alebo použiť ovládač, keďže mám k tomu oboje. Skúsim teda dolné tlačítko. A OK, začalo to vytvárať nejaké bublinky. Keď skúsim ovládač, uvidíme. Zistil som tak, že ovládačom môžem iba meniť rôzne farby a teda módy týchto farieb. Ako môžeš vidieť, tak vyzerá to zaujímavo, ale vôbec to nevyzerá tak, ako by malo. Keďže aj v návode teda písali, že na prvý pokus tak vlastne sa musí z dola ten vzduch dostať preč. Ale tak je tu niekoľko rôznych tlačítok, ktoré by ešte niečo mali robiť. Tak ich skúsim stlačiť. No a zistil som teda, že tie tlačítka fungujú iba na to, že vieš meniť opäť farby, takisto ako s tým ovládačom. Akože opäť tak to je úplne tiché a vôbec to nepočuť, ale vyzerá ako keby to bolo ešte slabé a stále tak z toho ešte unikajú tie bublinky, takže chvíľu počkám. Musím ale povedať, že aj napriek tomu, že tie medúzy ešte nefungovali tak ako mali, tak to v tme vyzeralo naozaj dobre. Ono je vidno, že pomaličky tak tie chobotničky sa začínajú hýbať, ale na obrázkoch tak to bolo proste, že oni plavú hore a dole, tak snáď dám tomu ešte nejakých pár minút a uvidíme, či sa nejako dajú do pohybu. Rozhodol som sa doplniť tam ešte viac vody, opäť to zavrieť a opäť počkať niekoľko minút. No a vyzeralo to tak, že to celkom pomohlo, pretože aspoň jedna z nich sa začala hýbať a išla aj konečne úplne dole, avšak keďže tá druhá stále vôbec nič, tak som ju vybral, dúfajúc, že to aspoň trochu pomôže. No a verte tomu alebo nie, tak po približne hodine, keď to bolo stále zapnuté, tak ten život v tom naozaj ožil a na konci tak vyzerali naozaj veľmi dobre a už sa obidve hýbali a proste z diaľky tak to aj vyzeralo realisticky, že tam aj naozaj sú nejaké medúzy a v tme tak to vyzeralo úplne super.